Dovoľte, aby som vás teraz predstavila naše nové autorky, na ktoré som špeciálne pyšná, pretože vy ste to, čomu sa hovorí zrelé debutanty. Dovoľte, aby som vám najprv predstavila Ivicu Rudkajovú, ktorá je najmä rozhlasáčkou, pracuje v Slovenskom rozhlase, venuje sa predovšetkým témam kultúry, spoločenskovedným témam a najmä literatúry, pretože nie nadarmo jej kniha nesie názov Marilyn miluje literatúru. Umelec močky zobral do pohár, jeho žena začala všetkým ponúkať chlebíčky, potom zákusky, tortu a domácu zabíjačku. Štáb jedol. Umelec pil. Štáb ani Marilyn nepili, smutnou zhodou okolností išlo o abstinentov. Spisovateľ prerušil takmer rodinnú atmosféru vetou nasmerovanou k slastne vyčerpanej Marilyn. Slečna, vy ste čítali moje knihy? Áno, majstreče. A čo sa vám na nich páčilo? Marilyn zneistia. Určite svojím častým používaním abstrakcií urazila umelcov vkus. Je to majster slova a nepochybne sa ho dotkla svojou retorickou nemotornosťou. Začala teda znova, tentokrát celkom ľudský a neštilizovaný. Nesnažila sa však skryť hlboký osobný vzťah k téme. Rozobrala profil majstrových protagonistov a charakterizovala typický filozofický horizont, ktorý svojou dokonalosťou dáva do súťažnosti veci primitívne s božským zákonníkom. Neskromne mu vysvetlila závratný vplyv, ktorý mali jeho diela na jej nepodstatný a pominuteľný život. A nezastavila sa ani nad prevratnosťou vlastnej zmeny v momente, keď má možnosť duchovne obcovať s Démiom. Marilyn bola otvorená, neúprostná, zároveň sa chcela zostať vo svojej odovzdanosti hrdá. Majster z nej nespúšťal oči a nenápadne sa kýval v rytme jej spovede. Bol s ňou, bol pri nej, chápal ju. Marilyn čakala na jeho odpoveď, čakala na svoj osud. Štáb odovzdaný jedol a zásoby pani Umelcovej, pôvodne zrejme určené na horšie časy, nezadržateľne mizli. Ľaska neprerušil on. Zobral Marilynu ruku do svojej, galantne ju zodvihol k ústam a prehovoril. Marilyn, čítali ste niekedy moje knižky? Marilyn zbaradala. Jej srdce sa s pohárom zrútilo na zem a ostali z neho nepodstatné ostré ústy. Majstre, a čo sa vám na nich najviac páčilo? Pochopila. Odmietol. Neuznali ju za hodnú dotýkať sa takých svätých biomagnetických prúdov, ako sú jeho myšlienky. Ona nedokáže komunikovať s tým, kto už uchopil univerzum.